Ahoj. Ahoj. Niečo ti visí na krku, je to bronz, ak správne vidím. Áno, presne. Tretie miesto. V ktorej kategórii? Klasické kulturistika Open. Výborne, gratulujem. Ďakujem. Ako sa voláš? Ja som Patrik Bucko, som z Bánoviec. Trenuje ma Alexander Hlobík. Vlastne súťažím za klub Powerbody Topolčany. A týmto by som sa musel aj poďakovať, že je môj mentor a že ma napreduje k hviezdám. Šani, ja ťa pozdravujem. Šani je môj veľmi dobrý kamarát. Takže gratulujem aj jemu. Má zlaté nervy. Kde ťa ešte uvidíme? Možno do Puchova na majstrovstvá Slovenska, ale to je veľký otáznik. Ako sa vlastne teraz to telo zregeneruje, uvidíme, lebo sa môže stať, že nemusí otiecť voda jedno s druhým tam. A to by malo byť na tento rok všetko. Jar určite. Leto dáme oddych a uvidíme jeseň. To je ešte otáznik tiež. Ako dlho si sa pripravoval? Ja robím kulturistiku asi 4 roky. Minulý rok sa mi podarilo v Dubnici skončiť 5. na majstrovstvách Slovenska. Vlastne tam bolo nad 180 cm tiež klasická kulturistika. Tento rok 3. vlastne tu v Michalovciach. A pripravoval som sa rok, vlastne od súťaže k súťaže je to rok, lebo minulý rok bol 23. apríla a teraz je 8. apríla, tak bol také drobné. A rok tvrdej driny a odriekania si, kopec vecí, to však to poznáš. Ťažký život kulturistov, fitnessiek a každého, dobre. Ešte raz ti gratulujem. Ďakujem pekne. Dúfam, že ťa ešte uvidíme na tých majstrovstvách Slovenska, snáď to vyjde. A keď nie, tak ťa uvidíme na jar a tešíme sa na teba. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, čau. Ďakujem, ahoj. Ahojte. Saske Jacakovci, za kamerou je Soňa Kulcunová, sme tým Islabs, čaute. Toto je Peťo Bela, čau. Ahoj. Peťo, skončil si na druhom mieste, si spokojný? Tak viac menej áno, keďže som vlastne sám prišiel z tréningu, žiadna špeciálna príprava, len kvôli pozingu, tak z toho hľadiska, že som si vyskúšal to pozovanie, po súťaži zistím svoje, kde som robil chyby, tak z tohto hľadiska som spokojný, že som sem prišiel. Peťo, ty sa pripravuješ sám, alebo máš trénera, alebo komplet celý tým? Ako to je? Tak venujem sa tomu už dlho, kedysi som mal trénera Peťa Kováčika, potom keď som pôsobil v Košiciach, som konzultoval s prípravou s Milanom Čížekom, momentálne sa pripravujem sám. Si veľmi smedný? Nie, keďže som sem prišiel takmer z tréningu skoro, takže nemám takéto problémy momentálne. Kam sa ešte chystáš? O 2 týždne na majstrovstvá Slovenska. Tam sa pokúsim o nomináciu na majstrovstvá Európy. A my ti budeme držať palce. Chystáš sa takisto aj na jeseň? To všetko sa uvidí až po jarných súťažiach. OK, dobre, chod sa napapať, aj keď si prišiel z tréningu, určite si hladný. My ti ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a tešíme sa, že ťa uvidíme na podiach znova. Čau. Ďakujem, Saskia. Pozdravujem, ahojte. Saskia Cakovci, za kamerou Soňa Kolcunová, sme tým Islabs, toto bol Peťo Bela. Toto je Boris Palovič, víťaz klasickej kulturistiky Open. Čau. Ahoj. Tak aké sú pocity? No tak skvelé, víťaz to vždy poteší. A keď si sem išiel, vedel si, že zvíťazíš, alebo si si myslel, že nie? Tak mal som medailové ambície, vedel som, aký budú superi, ale veril som, že na medailu to bude. Nečakal som, že bude štartovať aj Peťo Bela. Nakoniec prišiel a myslel som, že vyhrá. A to, že som ho porazil, je pre mňa obrovský úspech, naozaj. Ideš ešte niekam túto sezónu? Tak chystám sa na majstrovstvá Slovenska, kde by som chcel tiež uspieť, ak to pôjde. No a potom by som rád sa zúčastnil majstrovstiev Európy a urobil čo najlepší výsledok, ako sa bude dať. Dobre, a ešte aj ďalšiu sezónu ťa uvidíme, alebo nie? Tak ja verím, že áno. Rád by som potiahol ešte aj cez leto a skúsil aj nejaké jesenné súťaže. Uvidím, ako mi forma vydrží, aj verím tomu, že sa nezraním. Zatiaľ sa mi nestalo, že by som mal nejaké zranenie počas prípravy. Mám to pod kontrolou, takže mohlo by to ísť. Tak to je super. Chcem vedieť, a to som sa pýtala aj Peťa Belu, teba niekto pripravuje, alebo sa pripravuješ sám? Pripravuje ma tréner, inžinier Lubomír Hečko. V podstate je to taký môj mentor. Už od začiatku, ako som začal
chodí do posilovne a cvičiť. Takže všetko, čo viem, som sa naučil od neho a jemu ďakujem, že tu dneska stojím s prvým miestom. Je to pre všetkým jeho zásluha, pretože on ma v podstate všetko, čo viem, naučil. Pozdravujeme Ľuba Hečka. Takže ešte raz obrovská vďaka môjmu trénerovi, pánovi inžinierovi Lubomírovi Hečkovi, veľkému odborníkovi v oblasti kulturistiky a fitness. Dobre, nechám ťa ísť napapať, napiť. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor a v mene celého East Labs týmu ti gratulujem. Čau. Díky, ahoj. Saskia Cakoci za kamerou je Soňa Kolcunová, sme tým East Labs. Čaute.